Možno, že niekto z vašej rodiny vlastní dom na Slovensku a byt v zahraničí. Alebo ste vy sami roky žili v cudzine, prípadne ste sami cudzincami, ktorým sa Slovensko stalo druhým domovom. Kde sa v takýchto prípadoch bude konať dedičské konanie a akým právom sa bude riadiť? Odpoveď na tieto otázky dáva Európske dedičské nariadenie číslo 650 z roku 2012. Podľa neho sa celé dedičstvo rieši v štáte, kde mal poručiteľ svoj obvyklý pobyt, teda kde mal centrum svojho života a svojich záujmov. Tento pobyt však nemusí byť rovnaký ako trvalý pobyt. Dobrou správou je, že si môžete ešte za života určiť, podľa ktorého právneho poriadku sa bude vaše dedenie spravovať, a to prostredníctvom voľby práva v testamente alebo vo vyhlásení o voľbe práva. Cezhraničné dedenie môže byť zložité a preto je dobré venovať mu patričnú pozornosť. Pre viac informácií si pozrite naše celé video.